Výklad pre ženy, ktoré to potrebujú počuť. Zmluva duší, čo si máme navzájom odovzdať. Milované ženy, tento výklad k vám prichádza jemne, ale s hlbokou pravdou. Hovorí o dohode duší, ktorá bola uzavretá ešte predtým, než ste sa v tomto živote stretli. Nič z toho, čo prežívate, nie je náhoda. Každé stretnutie, každá emócia, každé ticho má svoj význam. Karta 10 pohárov znamená šťastie, rodinu, citovú stabilitu. Zmluva duší nesie posolstvo bezpečia, domova a citovej stability. Jedna duša učí druhú, že láska môže byť pokojná, liečivá a stabilná. Že šťastie nemusí byť dramatické, ale môže sa prejavovať ako tichý pocit istoty, porozumenia a prijatia. Je to energia, ktorá hovorí, tu môžeš byť sama sebou. Navzájom si odovzdávate schopnosť znovu veriť v lásku, ktorá uzdravuje staré rany, či už z minulých vzťahov alebo z detstva. Karta páže palíc znamená nadšenie, odvahu, tvorivú iskru. Táto zmluva v sebe nesie aj iskru ohňa a prebudenia. Duše sa dohodli, že si navzájom vrátia radosť zo života, nadšenie a odvahu ísť vpred. Jedna v druhej zapaľuje tvorivú energiu, chuť skúšať nové veci a dôverovať svojim snom. Je to jemné, ale jasné volanie, neboj sa byť živá. Neboj sa žiariť. Dovoľ si radosť bez výčitiek. Súčasťou tejto dohody je aj hlboká múdrosť. Duše si sľúbili, že si budú zrkadlom pravdy. Nie ilúzií ani strachov, ale vnútorného poznania. Učíte sa navzájom dôverovať svojej intuícii, rozlišovať, čo je pravdivé a čo už neslúži, a stáť pevne vo svojej hodnote. Toto posolstvo ticho šepká, ty vieš. Použij svoj úsudok. Dôveruj sebe. A napokon, jadrom celej zmluvy je láska. Láska, ktorá oslobodzuje, nie zväzuje. Láska, v ktorej netreba bojovať o pozornosť ani dokazovať svoju hodnotu. Duše sa stretli, aby sa učili rovnováhe medzi dávaním a prijímaním, aby sa zbavili strachu z nedostatku a dovolili si prežívať vášeň, radosť a blízkosť bez viny. Posolstvo je jednoduché a silné, miluj a dovoľ si byť milovaná. Záverečné posolstvo pre ženy. Táto zmluva duší vás učí, že láska má byť bezpečným priestorom, nie skúškou. Že radosť je dovolená. Že múdrosť, ktorú hľadáte, už dávno nosíte v sebe. Ak tento text práve čítate, nie je to náhoda. Vaša duša si spomenula. Nech sa vám odovzdá presne to, čo dnes vaše srdce potrebuje. S láskou, Kika.